Niekedy v polovičke minulého roka Východoslovenská vodárenská spoločnosť zaslala mestu list, že chce vymeniť akcie, ktoré mesto má, za dlhopisy, ktoré vydá. Prišlo mi to zvláštne, prečo by sa malo mesto v podstate zbavovať svojho majetku. Menovitou hodnotou danej akcie je výška 33 € a vodárenská spoločnosť ponúkala 13,28 €. To znamená, že mesto by stratilo v podstate skoro na jednej akcii 20 € a pri 562 000 akcií by takto mesto mohlo prísť až o 11 miliónov eur. A preto aj to moje stanovisko je celkom jednoznačné, že som neodporúčal do tohto programu sa mestu Prešov zapojiť. Ako kontrolór sa samozrejme stretávate s tým, že na vás dotknutí zaútočia alebo majú iný názor. A v tomto prípade bolo mi v podstate povedané, odkázané, že to je neodborná vec, že tomu nerozumiem a že keď v tom budem ďalej pokračovať, takže to bude mať aj trestnoprávnu dohru. Tento čin je presne to, čo naša samospráva a jej kontrolná činnosť potrebuje. Tam bol kus odvahy, kus odbornosti. Nie je bežné, že sa takto zachová úradník, takto povie otvorene názor a odborne ho podloží. Tento jeho počin aj samotný Najvyšší kontrolný úrad ocenil tak, že dáva ho ako príkladom pre činnosť samosprávnej kontroly. No, ja som rodený optimista. Mojich 5 detí ma naučilo fakt byť stále v strehu a nebáť sa hlavne. A riešiť veci tak, aby boli všetci spokojní.